si mala dneska? Nič také. A ty? Nič. Aká núda, nie? Áno. Čo si povedal, nepočul som? ty? Tak dneska som sa necítila dobre preto, lebo som nemala dobrú náladu. Chápeš tomu, nie už? Ale aká nuda. Núda, nie? Áno. Nešli by sme tak niekam. Do lesa, môžeme ísť? Koľko si už tam nešli, môžeme? Môžeme. Vstaňte, poďme. Počkajte. Doraz budete naši. Buďte nám fajne. Pozrite. Čár Mari Trulala. To kde sme? To kde sme? Neviem. To čo to môže byť? Počkaj, môžem sa pozrieť. Môžeme sa aj my pozerať. To sú moje! Nie! Vstavajte, nie! Vstavajte! Vstaňte! A toto, čo je tam? Môže nám niečo pomôcť? Čári, Mari, Kulala, vstaňte! Kde to sme? To kde som? To kde som ja? Vstaňte! Ideme preč! Sara, kde si bola? Ja neviem. Čo to môže byť? Kto nám to privedol? Ja sa bojím. Poďte! Ideme. Bro, už je nás. Jasne. Poď ideme ho znať. Puste ma! Pustite ma! Poďme! Sara! Nie! Nie! Nemôže byť! Moje plúca! Nemôže byť naša sestra! Sara! Ani netuším, kto nás tu privedol. To sú tie demoni, čo nechápem tomu. Ja sa veľmi bojím. Cindy, pozor. Nechom na priniesol telefón. Ukáž. Démon. Nie! Haló? Čo? Sara! Kde si? Zložil. Nechápem tomu, kde môže byť naša sestra. Poďme ju hľadať. Poďme! Kde môže byť? Nechápem tomu. Nechápem, kde to môže byť. Tak bola. Ja sa bojím, nie. Ukáž. Haló? Nechápem. Ideme. Kde? Kto si ty degeš? Kde je naša sestra? Ty degeš, skurvený, poďme mi fajčiť! Ty granatový jablko, ty degeš sexy bomba. Ja tvoja, niekdy ty, buzerať jeden. Ty, čo máš pele? Či to čanku. Ja si necítim nohy a ty so mnou tak robíš. Ty skurvený hajzle. Bude klízik, budeš vojna. Prosím? Poď hore, tam je klízik, budeš vojna. Ideme. Kde to môže byť? Na hore. Ja si nohy necítim. Kde to môže byť, sestra? Keď ty z tohoto vypadneme domov. Počkaj. Zas. Haló? Pozri, poďme bola sestra. Sestra, upokoj sa! Sestra, čo skoro ťa privedeme, kde si?
Čo si prdla? Ty suka! Nie, neboj sa, keď budem to zachadiť, prdneš. Ja sa bojím. Zložu mi. Ten buzerant. Čo to bolo? Dokáž. Pánečku. Pozri. On povedal pravdu. Ideme? To je asi gej alebo lesba. To asi gej. Určite gej. Pozri. Poďme. Nie, Mika, nepustíme. Ty si naša. A tvoja sestra bude tiež naša. Toto si pochop. Nie. Mika nikam neberieme. Čo to mi perí? Bežte, sestry. To niečo musí byť, sestra. Počkaj, nedotýkajte sa. Nedotýkajte sa. To čo to môže byť? Dobre, dole. Ale chlo, bež rýchlo. Toto nám bude si pomôcť. Poďme. Dena? To bol sen? Á, to si bol sen. Asi. Sabe o que está dito, no? Tu kay Guillermo Tona. Me, sampai tinggi. Budete nám na obed, ha, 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 ha. To bola sen. To bolo si sen.